no. Kupko, tu si poď sadnúť ku dievčatám. Čo tam má? Papučky Lauruška má. Čo, Maječka? Oj, tam dáš skôre. Ba, no, to je ba. Nechytáme, nie? Veď ešte koľkokrát spadne. A vy čo dve sa tak vašíte? Babka kričí. No. A kde je gól? Kde je gól? Kupko. No ukážte, aké máte trička krásne. Ukážte mi. Jej. No krásne. Čo? To sa ti páči, to aj Sofii už asi 500 krát spadlo. Nie, Sofii? Čo, mojenko? Zapnuté gombikami. Nie, guma, gombikami. Co, môj krásny? Môžeš to ja. No. Tam choď ku dievčatám. Kubo, ku dievčatám choď. Toto? Nedostaneš to. Čo toto? Toto a čo ty budeš robiť? Pomaly, pusinky. Tomu páčia servítky ako tebe, nie? No aj maličky, pozor, že oni. Tak tu mám ruku. Ahoj. Ahoj. Ty máš tu, pozri. OK? Tu? Dobre. Mama, bude ma povolať? Môžeš dať, tak jasná je Laura. Máš, polovičku je daj. Na ešte jednu. Mama, tuaj. Laura, tam a čo to je? To asi není toto. Ani ja sa nenapijem celý deň. Celý deň? Ja ani nenosím vodu, lebo vždy som nesonožka. A v lete vypijem. Kukuk, zakývaj mamke. Tente baba. Tente baba. To je jak kukované. Pomaly. Nemá času ísť, tak to zároveň. Choď tam. Danko, Oliver do školy bere, ráno plný háčiček vypije, príde domov, celú fľašku litera postane a okrem toho ešte vodu. On nie je normálny. On je normálne nepije. On tam minimálne celý teda deň. Ale ja mu čaj do termosky, tam sa šedie a len toto budú nalievať na čaj. Pol hodina a čaj tam pije. Že on to dodržiava aj inú asi ľudia. Ja tež to rodím. Danko strašne veľa pije on. To je... Jemu nestraší človek akože... Či čaj je on vážny. Lukáš sa môžeš to taký, keď príde do školy a ja viem, že on sa ani raz Ale on je to určite nechám z tej doči. on možno nevie otvoriť a hambí sa. On spí strašne hajný. Teraz kúpila odtekaný čaj zelený. Tente baba. Povedz mama. Ja potrebujem Kupko, povedz mama. Auto, kde je auto? ale ešte keď tam je. Povedz mama. Vôbec nie je dobré. Byliny sa nemajú miešať.
Autobus. Да, десятку, а случайно.